Pri pohľade na oblohu je ľahké sa cítiť malým. Slnko vďaka jeho blízkosti k našej planéte vyzerá na prvý pohľad obrovské. V kozmickej mierke je však veľmi priemerné. Naša galaxia je plná hviezd oveľa väčších, ako je tá naša. Na to, aby sme si vedeli predstaviť, ako malí vlastne sme, pozrime sa na najväčšiu známu hviezdu v súčasnosti. Jej meno je UY Scuti a leží v strede našej galaxie približne 9500 svetelných rokov od Zeme v súhvezdí Štítu. Prvýkrát bola pozorovaná v roku 1860 nemeckými astronómami na observatóriu v Bonne. Klasifikovaná je ako červený hyperobor. Hyperobor je označenie, ktoré nesú len tie najväčšie hviezdy. Slnko napríklad dosiahne v záverečnej fáze svojho života len veľkosť červeného obra. Hyperobry sú extrémne vzácne hviezdy s veľmi silnou jasnosťou. UY Scuti je 340 000 krát jasnejšia ako naše Slnko. Pre predstavu to znamená, že ak by sme od tejto hviezdy boli vzdialení 600 krát ďalej ako od Slnka, na Zem by dopadalo stále rovnaké množstvo žiarenia. Avšak keďže spektrum žiarenia UY Scuti je odlišné ako pri Slnku, na Zem by dopadalo oveľa viacej infračerveného žiarenia a oveľa menej viditeľného svetla. To znamená, že na Zemi by bolo extrémne teplo a tma. Pozorovania tejto hviezdy tiež odhalili, že jej svetelnosť sa mení každých 740 dní. UY Scuti patrí preto do triedy hviezd nazvanej variabilné hviezdy. Ide o hviezdy, ktorých pozorovaná svetelnosť sa mení časom. Tieto zmeny v množstve vyžarovaného svetla sú spôsobené pravdepodobne periodickými pulzami týchto hviezd. Druhou možnosťou je, že okolo týchto hviezd obieha niečo, čo ich pravidelne zatemňuje. Aká veľká teda UY Scuti je? Jej priemer je 1700 krát väčší ako priemer Slnka. Jej objem je tak veľký, že do tejto hviezdy by sa zmestilo viac ako 5 miliárd našich slnk. Ak by UY Scuti nahradila Slnko v strede našej sústavy, jej fotosféra by siahala až za orbit Jupitera. Hmlovina horúcich plynov v okolí tejto hviezdy by dosahovala až za orbit Pluta 400 krát ďalej, ako je vzdialenosť Zeme od Slnka. Inými slovami, predstavte si Zem ako loptu s priemerom 20 cm. UY Scuti by v porovnaní s ňou bola guľou s priemerom väčším ako 38 km. To, že okolo tejto hviezdy obiehajú nejaké planéty, je však veľmi nepravdepodobné. UY Scuti počas svojej expanzie pravdepodobne pohltila akékoľvek telesá v jej okolí. Ak by okolo nejaká planéta predsa len obiehala, jeden obeh by jej trval tisícky rokov. Pravdepodobnosť, že takáto planéta sa v okolí tejto hviezdy nachádza, je minimálna a odhaliť ju by bolo prakticky nemožné. Napriek jej obrovskej veľkosti nie je UY Scuti najhmotnejšou známou hviezdou. Tou je R136A1, ktorá predstavuje 300-násobok hmotnosti Slnka. Pre porovnanie, UY Scuti váži v úvodzovkách len 7 až 10 krát toľko ako naše Slnko. Vek tejto hviezdy nepoznáme a podľa odhadov môže byť stará od pár miliónov do niekoľkých miliárd rokov. Podľa súčasne uznávaných modelov životných cyklov hviezd, UY Scuti v súčasnosti fúzuje atómy hélia a pokračuje v spaľovaní posledných zvyškov vodíka vo svojom jadre. Poloha tejto hviezdy v strede našej galaxie tiež predpokladá, že UY Scuti je hviezdou bohatou na prvky ťažšie ako vodík a hélium. Potom, ako spáli všetok vodík a hélium,
začne so spaľovaním ťažších prvkov. Tento proces bude pokračovať až do momentu, keď v jej jadre začne vznikať železo a nikel. To naruší rovnováhu gravitačnej sily stláčajúcej hviezdu dovnútra a sily jadrovej explózie pôsobiacej opačným smerom. Gravitačná sila nakoniec prekoná silu explózie a jadro UY Scuti skolabuje. Čo sa stane potom, závisí od viacerých faktorov, ale primárne od hmotnosti tejto hviezdy. Pokiaľ je hmotnosť UY Scuti bližšie k spodnému odhadu 7-násobku hmotnosti Slnka, po kolapse jadra exploduje ako supernova a zanechá za sebou nepredstaviteľne hustú neutrónovú hviezdu. Ak je hmotnosť UY Scuti bližšie k hornému odhadu 10-násobku hmotnosti našeho Slnka alebo viac, kolaps jadra možno nezastaví ani odpudivá sila medzi samotnými neutrónami a UY Scuti sa zrúti do čiernej diery. To však nebude koniec obrovských hviezd vo vesmíre. Napriek tomu, že UY Scuti je obrovská, nie je určite jediná. Niektorí vedci síce tvrdia, že hviezdy majú maximálnu možnú veľkosť a UY Scuti je veľmi blízko k tomuto limitu. To isté sa však hovorilo aj o VY Canis Majoris, čo bola dlhú dobu predošlá najväčšia známa hviezda. Naše poznatky o týchto hyperobroch sa menia vždy, keď objavíme nejakého nového. Nesmieme tiež zabúdať na to, že všetky tieto hviezdy sú len v našej galaxii. Vo vesmírnom meradle, čisto štatisticky, je pravdepodobne viac ako miliarda hviezd rovnakej, či dokonca väčšej veľkosti. To, čo teraz vidíme a vieme, je limitované našimi technológiami. Pri obrovských vzdialenostiach týchto hviezd od Zeme nemáme stále spoľahlivý spôsob, ako merať ich veľkosť. S rozvojom nových technológií a novými poznatkami preto postupom času určite objavíme ďalšie a pravdepodobne väčšie hviezdy, ako je UY Scuti.